Počul som príležitosť utekať sem. Kričala, že vraj sa blíži súdny deň. Nevieš, čo to trepala? Neviem. No ja viem. Ošupaný banán, na šupke sa špikneš. Keď si dosť hustý, istotne sa vyhneš. Nevyhneš sa, ak si doga, čo si slomila. Nabíjačku, anténku, púzra z mobila. Stále je tu ešte jedna možnosť. Tým, čo si to zatiaľ nevšimli, strčím to pod nos. UKčem sa chystá v hlave sťaby losos. Ben, Niako, Demo, Frosty, kokos. Pod vo vzduší tvoju mysl zahluší. Keď ju cítiš slanú vodu mne v podpazuší. Šlágre, evergreeny, iné dišputy čakajú na každého, kto príde obutý. A ak chceš prísť bosý, ucítiš tvrdosť podlahy do pety, do štipu ťa osy. Do kroku ti zahrá dýchovka platňová. Ak sa stále sereš, oplujem ťa, zabijem, opredím tvoj odznova. UK Champs príde do Bratislavy. Renegade, Lamin, Robin a iné hlavy. Ak tancuješ a hudbu uznávaš ako budhu, určite sa nájdeš tu, aj ostatní tam budú. Hoď sa do kľudu, makaj na sebe už dnes. Do Bratisky prichádza slavný UK Champs. Vytrhaj si obočie ešte dnes. Do Bratisky prichádza slavný UK Champs. Ostrihať aj okusať nech ty na nohách dnes. Toto bude battle, toto nie je ples. Kvalifikácia pre východnú Európu UK B-Boy Championship, to je vtip? Vybetlím ťa, napíšem ti na pomník grip. Ak ťa prestali baviť šlagre na diske, okoštuj Renegada a Mada v Bratiske. 7. septembra tam budem takiste, za toto promo napísaný na guest liste. Niako, Damon, Ben, Lamin, Robin, Renegade, ukáž sa v MMCčku, ak nie si šmejt. Hej!